Čauko, moje meno je Liffy a dneska vás naučím, ako robiť hudbu tak ako Spánok v lese letargie, čo bol projekt Mareka asi tak, myslím, že tak 2021 až 2023. A ak ste klikli na toto video, tak pravdepodobne viete, čo to je za hudbu. Je to viac menej taká nostalgická hudba väčšinou, ktorá obsahuje smutné témy a lásku a tak podobne. Bol to projekt Mareka, ktorý je momentálne akože už ukončený, už sa nepracuje na tom a vlastne išlo o trojžánrový hudobný projekt, ktorý bol využitý ako ventilácia osobných problémov a tak podobne. Cool fakt, že sa volá sa to Spánok v lese letargie a bolo to nahrávané v lese, akože chápeš, nahrával songy v lese, jo, ne v štúdiu, v lese. No dobrá, tak asi tak. Budem sa zamerovať na pesničku Extáza konkrétne, pretože tá získala najväčšiu attention a pretože som ju remakeol ako keby ten beat. No, znie to nejako takto. Nejak takto znie a poďme rovno na to, že som si urobil v FL Studio projekt, kde som sa pokúsil remakenúť ten beat, ale nie úplne isto, ale tak proste podobne, aby to znelo. Začneme asi gitarovou melódiou. Takto nejako znie prvá gitara. Na prvú gitaru som dal EQ a som tam OTT, ale iba trocha, akože málo, Grossbeat, ktorý nič nerobí. A troška reverbu, pretože to nikdy neuškodí. Tu by sme mali prvú gitaru, použil som Zenology Chorus GTR a poďme ďalej. Tu mám druhú gitaru, tá je v podstate basová a hraje noty, ktoré sú bass noty a vlastne hlavnú melódiu v tomto tu paterne. Zase som na to dal EQ, trocha OTT a reverb. Potom som išiel na tretiu gitaru, ktorá znie nejako takto. Jo, tu by sme mali, ideme takisto equalizer, OTT a reverb, nič viac, nič menej. A posledná gitara, tam som mal takú jazzovú gitaru. Jazz GTR. Vlastne na to equalizer, OTT zase, ktoré som ani nezvyšil. A reverb, jo, takže celkom ľahké. Potom tu mám ešte poslednú vec. To je vlastne tá melódia, ktorá tam hraje, že tut. Jo, tu máme tak všetky melódie, ktoré sú hlavné, gitarové znejú spolu takto. OK, to by bolo k hlavným melódiám, ktoré hrajú celú songu. OK, potom v byte pokračujeme na bubny, ktoré boli celku jednoduché, tie zvládnete každý prerobiť. Snare. Jo, mám potom hi-haty. Jo, tu máme kick, ktorý je tiež veľmi jednoduchý. Proste sa to opakuje. A potom sú tu vlastne dve hi-haty, ktoré som skombinoval do jednej, aby vydávali takýto zvuk. Sama o sebe znie, že spolu všetky bubny spolu znejú takto. Takže som tu popridával nejaké tie snary, ktoré proste urobia snare roll, to aby to znelo lepšie. Takisto je tu. Dobre, to by bola väčšina, ako keby, že tie pesničky. Dokúpi by to znelo nejak takto. Mimo toho som tu potreboval ešte nejaké risere a
cymbal. Hej, to sú proste len efekty, aby to znelo lepšie s tými riserami. No a potom tu máme túto časť, v podstate to je ako keby také, neviem jak to popísať, proste sa tam využívajú elektrické zvuky dosť a vôbec tu nie sú žiadne vokály v tejto časti, proste to tam hraje ako také solo nejaké. A čo urobil som, proste som tam dal tú vec, ktorá zase hraje bass nudy a ide proste o taký elektrický zvuk v serume. Potom som tu dal plug. Dve plaky, ktoré sa layerujú, tak to by to znelo o jednom. Takže tu máme túto časť, potom na konci sa táto časť ešte trocha vylepší, hej. Pridal som tam ešte jeden tento navyše, to je lead, ktorý znie nejako takto. Hraje to takisto tú istú melódiu ako tie plaky nad ním. Potom som tu dal ešte amen break, aby to znelo lepšie, proste sa mi tam hodil. Jednoduché, proste sa to opakuje. No a nakoniec, no takto to znie dokopy, tá časť. S tým, že som semka dal taký špeciálny efekt v Grozbite, hej. Na masteri je tu tento efekt, že repeater a v repeat 3 je 3 step C, hej. Vlastne urobí to, že sa to tak bude opakovať. To je tak viac menej k beatu. Čo sa týka toho mixu, ešte som neukázal mix bubnov, hej, takže poďme na to. Na snare proste multiband, kompresor, to sú nastavenia. Na hi-hatoch delay, na kicku je equalizer, ktorý má preset, že kick. Potom je tam Fruity Blood, OneDrive. Je tam ešte troška distorcie, aby to proste buchalo. A na hi-hatoch není nič, iba tu je soft clipper. Si tu popridávajte napríklad tieto cuty. Je to dobré, pretože to vytvára také, že je to catchy. Potom už len zmasterujte beat, na master som dal equalizer, kompresor, limiter, grossbeat na túto časť, maximus a soft clipper a to je tak všetko. Vyexportujte to a môžeme ísť. Som zabudol povedať, že tempo pesničky je 164.